Mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milé sestry, milí bratia, milí priatelia, dnešná nedeľa je tretia pôstna nedeľa a jej téma je Žijme ako deti svetla. Dnešné služby Božie začneme v mene Božom pôstnym predspevom Neopúšťaj ma, Hospodine. Neopúšťaj ma, Hospodine. Bože môj, nevzdialuj sa odo mňa. Obráť sa ku mne a zmiluj sa nado mnou. Neopúšťaj ma, Hospodine. Bože môj, nevzdialuj sa odo mňa. Pokoj ľuďom, dobrý.
s vámi. I s duchom tvojim. Modlíme sa. Všemohúci Bože, blahoslavení sú všetci, ktorí tvoje slová počúvajú a zachovávajú. K tebe pozdvihujeme oči, aby si vypočul naše prosby a pokorné želania. Lebo vo svetle tvojho slova poznávame svoje hriechy a desíme sa ich následkov. Ty nás poznáš lepšie ako my sami seba. Vieš, že podliehame slabostiam a neprávostiam. Bez tvojej pomoci by sme zahynuli. Tvoja vôľa však neznáša nejaké zlo. Prosíme, veď nás cestou pravdy, spravodlivosti a svetosti, chráň nás pred bludom a neresťou a zachovaj nás v istote viery a nádeje teraz i po všetky dni. Amen. Dnešné sväté evanjelium je zapísané u Matúša v 5. kapitole vo veršoch 14 až 16 nasledovne. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani sviecu nezažíhajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým v dome. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Vyznajme vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, syna jeho jediného, pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen.
dešti bure prival až i noc zapomnie. A vzbudí nebies anielský má hlas a nájdem, čo som stratil raj svoj zás. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, vypočujte slova Písma svätého, tak ako sú zapísané v liste Efeským v 5. kapitole vo veršoch 8 až 12 nasledovne. Veď boli ste kedysi tmou, ale teraz ste svetlo v Pánu. Ako dietky svetla žite. Lebo ovocie svetla je vo všetkej dobrotivosti, spravodlivosti a pravde. Skúmajte, čo je milé Pánu a nezúčastňujte sa v neplodných skutkoch tmy, radšej ich kárajte. Lebo je hanba i len hovoriť o tom, čo páchajú v skrytosti. Všetko, čo svetlo odhaľuje, stáva sa zjavným, lebo všetko, čo sa stáva zjavným, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa, kto spíš, vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Amen. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, milí priatelia, pôstne obdobie je časom prípravy na slávenie veľkonočných sviatkov. Je to obdobie rozjímania o ceste Pána Ježiša na kríž a duchovného sebaskúmania. Adresáti listu Efeským sa stali kresťanmi v dospelom veku. Prijatím zvesti Evanjelia o Ježišovi Kristovi ako spasiteľovi nastal ostrý zlom v ich živote. Bez Krista to bol život v tme, s Kristom sa začal život vo svetle. Apoštol im píše, kedysi ste boli tmou, ale teraz ste svetlom v Pánovi. A dodáva, žite ako deti svetla. Adresáti prežili čas svojho života ako pohania, teda ako ľudia bez Boha. To znamená, že nie, že boli ateisti, naopak. Uctievali mnohých bohov. Každá oblasť vo vterajšej spoločnosti mala svojho Boha, ktorý mal svoj oltár aj svoj chrám. Aj rímsky cisár bol uctievaný ako boh. Mal svoj chrám i oltár. A podľa toho, čo ľudia potrebovali, podľa toho uctievali toho, ktorého boha. Apoštol nazýva tento život životom v tme. Lebo bohovia, ktorých si vymysleli ľudia, sú bezmocní. Povedané slovami proroka Izaiáša, majú oči a nevidia, majú uši a nepočujú. Sú to len modly vyrobené remeselníkom. Ale vo zvesti Evanjelia sa stretli so živým Bohom, stvoriteľom neba i zeme, veci viditeľných i neviditeľných. Boha, ktorý je pánom všetkého. Boha, ktorý sa skláňa k svojmu stvoreniu a miluje ho bezhraničnou láskou. Z lásky poslal svojho syna svetu za spasiteľa. A v ňom prišlo svetlo na tento svet, aby prežiarilo každú temnotu. A tí, ktorí ho prijali, dostali právo a moc stať sa Božími deťmi, deťmi svetla. A medzi nich patrí aj tí, ktorým bol napísaný list, z ktorého sme si čítali. Život v tme je životom bez Boha, v nevedomosti, v poverčivosti, v strachu, vydaný na pospas osudu. Naproti tomu život vo svetle je život s Bohom, ktorý je láska a pravda. Je to život vo vedomí, že som milovaným Božím dieťaťom. Pán Boh o mne všetko vie a napriek tomu ma miluje. Vedie ma svojim duchom a počuje moje volanie. Rozumie hlasu môjho srdca a prihovára sa mi vo svojom slove.
Pozval ma do spoločenstva svojho ľudu. Daroval mi mnohé zasľúbenia, o ktoré sa môžem v živote ja opierať. A keď je so mňou, nemusím sa ničoho báť, ani utrpenia, ani bolesti. Jeho láska ku mne je taká silná, že od neho ma nič nemôže odlúčiť. A tento vzťah je taký silný, že ani smrť ho nemá silu prerušiť. Ona je len bránou, ktorou prechádzame do hlbšieho a plnšieho spoločenstva so svojím Bohom. Život s ním je životom v nádeji, ktorá nesklame, ale dôjde k svojmu naplneniu. A toto všetko získali vo zvesti Evanjelia adresáti listu. Žijú svoj život vo svetle, ktorým je Kristus. Ale ako sa to v živote stáva, aj veľká láska môže upadnúť do ľahostajnosti, nadšenie môže opadnúť, aktivitu môže vystriedať pasivita, vieru poverčivosť a vytrvalosť citové nálady. Viera kresťanov v Malej Ázii časom strácala na sile. Ich láska k Ježišovi nebola už taká vrúcná ako na začiatku ich kresťanského života. A zo živého bytostného vzťahu sa pomaly stal formálny vzťah. Nadšenie duchovne rást upadalo. Svetlo, ktorým mali svietiť, postupne strácalo na intenzite. Duchovná bdelosť upadala do duchovného spánku. Preto apoštol s láskou napomína svojich čitateľov: žite ako deti svetla. Prinášajte svojim životom ovocie svetla. Nech je strom vášho života bohatý na ovocie. A obraz stromu je takým krásnym prirovnaním k nášmu životu. V prvom žalme si čítame o človeku, ktorý žije s Bohom, toto zasľúbenie. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo dáva úrodu vo svojom čase, jeho listie nevedne a všetko, čo robí, sa mu vydarí. Strom zasadený pri vodných tokoch je symbolom požehnania, lebo jeho korene nikdy netrpia suchom, ani nevyschýňajú. V Palestíne sa strieda obdobie sucha s obdobím dažďov. A stromy v období sucha, ak by sa nepolievali, by vyschli. Ale inak je to so stromami, ktoré sú zasadené pri riekach. Tie mali vždy dostatok vlahy. Ich úroda nebola ohrozená. Prinášali ju v každom čase. A podobne je to aj s našim životom. Aj človek môže obrazne povedané trpieť nedostatkom vlahy. Môže vnútorne usychať. Byť bez nálady, apatický, bez nadšenia, nič sa mu nechce, najradšej by od všetkých a od všetkého mal pokoj. Utiahne sa do seba. Žije pre seba a pre svoju rodinu a o iných nemá záujem. Zabudol, že je obdarovaný a povolaný k tomu, aby svoje dary rozvíjal a slúžil nimi na budovanie Božieho kráľovstva. Ale človek, ktorý je svojim životom hlboko zakorenený v Kristu, korene jeho života nevysychajú. Voda, ktorú mu dal Kristus, živá voda, sa v ňom premenila na prameň vody, ktorá vyviera do večného života, do života s Bohom. A takýto človek, ktorý žije s Kristom a Kristus v ňom, dostáva silu na každý deň života, povedané obraznou prorockou rečou, vznáša sa na krídlach ako orly, beží a neumdlieva, chodí a neustáva, lebo sa pri ňom plní Božie zasľúbenie, že Boh ustatému dáva silu a rozhojňuje moc bezmocného. Apoštol svojich čitateľov povzbudzuje a napomína: skúmajte, čo sa ľúbi Pánovi. Život človeka veriaceho je spojený s premýšľaním. A dnes, tak ako to bolo vtedy, veľa ľudí nepremýšľalo. Jednoducho povedané, zaradili sa do davu a splynuli s ním. Robili to, čo robila väčšina. Neskúmali, či sa to Bohu páči alebo nepáči.
Ale život viery je životom v hĺbke. Snaží sa preniknúť pod povrch vecí a dovidieť až ku ich základom. Preto píše apoštol kresťanom, ktorí upadli do povrchnosti, aby skúmali, čo sa páči Pánovi. Skúmanie si vždy vyžaduje sústredenie na určitú oblasť alebo vec. Snaží sa preniknúť do jej podstaty a fungovania. Všetky naše činy a rozhodnutia by sme mali preskúmať. Predložiť ich Bohu na modlitbe. A nenárokovať si presadenie svojej vôly, ale prijať ich, nech sa stane Božia vôľa, tak ako sa modlíme v modlitbe Pánovej. Mali by sme skúmať, čo hovorí Božie slovo k danej veci a k situáciám v našom živote. A to sa dá iba vtedy, ak pravidelne otvárame a začítame sa do Božieho slova a premýšľame nad ním. A potom je tu aj názor tých, ktorí sú pre nás duchovnou autoritou a ktorým dôverujeme. A toto všetko je obsiahnuté v tých slovách. Skúmajte, čo sa páči Pánovi. A v závere nášho prečítaného textu z listu kresťanom v Malej Ázii je výzva. Prebuď sa, kto spíš. Staň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. V cirkevných zboroch v Malej Ázii niektorí kresťania duchovne zaspali. Prestali sa modliť, prestali si čítať Božie slovo, bohoslúžieb sa zúčastňovali len príležitostne, svoj čas a svoje schopnosti venovali vo svoj prospech a na budovanie cirkevného zboru, ktorého boli súčasťou, zabudli. A preto im je adresovaná výzva prebuď sa, kto spíš, staň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Kto duchovne spí, tomu Kristus zovšednel. Tomu Kristovo slovo splynulo so slovami tohto sveta. Preto ho Kristus prestal byť pánom jeho života. Ale keď sa prebudí, keď sa mu otvoria duchovné oči, uvidí Krista tak, ako ho videli učeníci na hore premenenia. Ako vznešeného pána, pre ktorého jediného sa oplatí žiť a každému jeho slovu dôverovať. Ako toho, ktorý je základom všetkého bytia a zmyslom dejín. Amen. Modlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme ti, že v tebe máme svetlo, ktoré presvedcuje aj tmu nášho života. Daj nám tú milosť, aby sme duchovne nezaspali, ale aby sme žili ako deti svetla a prinášali ovocie svojej viery tebe na slávu, nám k vzájomnému budovaniu a našim blížnym k úžitku. Prosíme, vypočuj nás, keď k tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie, milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a spoločenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami. Amen. Svätý Otče na nebi, nech sa k tebe nesie dnes modlitba, ktorú v srdci si dlho nosím. Nech tvoje meno, Hospodin, vzýva každé stvorenie, nech pieseň tvojej lásky znie v každej duši. Kde tma
ako ty nám odpúšťaš. Pomôž, zmeň srdcia kamenné, nech milosť, ktorú dávaš nám, vieme dať iným. Nech oči nášho srdca vidia to, čo je tak potrebné. Nech oči núdzi biedných nie sme slepí. Jasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.